Ahojte ľudia a Ačko vás víta u nového videa. Toto video bude ďalšie video, kde zhrňujeme informácie o fiktívnych postavách. Dúfame, že sa vám bude páčiť. Nezabudnite zanechať like, odber a zvonček, aby vám nič neuniklo. A my sa môžeme vrhnúť na video. Takže, kto je vlastne Ghostface? Ghostface je jeden z najznámejších hororových Z-A-B-I-J-A-K-O-V vôbec, no má jednu veľkú zvláštnosť. Ghostface nie je jedna osoba. Je to identita, ktorú si v každom filme nasadí niekto iný. To znamená, že za maskou môže byť spolužiak, kamarát, partner a tak ďalej, alebo niekto, koho by si fakt netypoval. A práve to robí Ghostface takým nebezpečným. Nosí ikonickú bielu masku, inšpirovanú obrazom Výkrik od Edvarda Muncha, dlhý čierny plášť a ako ZBRN používa najčastejšie lovecký nôž. Nie je nadprirodzený, je to obyčajný človek, ale s veľmi neobyčajnou chuťou Z-A-B-I-J-A-Č. Typický štýl Ghostfacea. Ghostface nie je tichý Z-A-B-I-J-A-K ako Michael Myers. Naopak, miluje telefonáty. Volá obetiam, provokuje ich a kladie im otázky o hororových filmoch. Ak odpovieš zle, no, povedzme, že druhú šancu nedostaneš. Jeho štýl je rýchly, agresívny, chaotický a často robí chyby. Na rozdiel od iných hororových postav padá, zakopáva, zraní sa, čo ho robí realistickejším, ale zároveň nevyspytateľným. Inteligencia a psychológia. Ghostface je psychologicky Z-A-B-I-J-A-K. Nejde mu len o Z-A-B-I-J-A-N-I-E, ale aj o manipuláciu, zastrašovanie a hranie sa s obeťami. Často má osobný motív, pomstu, žiarlivosť, slávu alebo túžbu byť hlavnou postavou vlastného hororu, kvázi. Veľa V-R-A-H-O-V chce napodobniť hororové filmy alebo sa stať legendou. Jednoducho, Ghostface je fanúšik hororov, ktorý sa rozhodol byť súčasťou jedného z nich. Filmy série Scream. Ghostface sa objavuje vo filmovej sérii Scream, ktorá začala v roku 1996 a úplne zmenila hororový žáner. Zoznam filmov: Scream 1996, to je originál, ktorý všetko odštartoval. Scream 2 1997, Scream 3 2000, Scream 4 2011, Scream 2022, to bol návrat série, a Scream 6 2023, najbrutálnejší diel. V každom filme je iný Ghostface a niekedy dokonca viac V-R-A-H-O-V naraz, napríklad ako bolo v jednotke, ktorí spolupracujú. To znamená viac útokov, viac chaosu a viac čože? On bol V-R-A-H momentov. Prečo je Ghostface taký populárny? Ghostface je populárny hlavne preto, že nikdy nevieš, kto je pod maskou, kombinuje strach a humor, robí si srandu z hororových pravidiel, je realistickejší než nadprirodzený Z-A-B-I-J-A-C-I. Séria Scream je známa tým, že paroduje horory, ale zároveň je sama poriadne desivá. Ghostface často komentuje klišé ako ten čierny vždy zomrie prvý, nikdy nehovor, hneď som späť, panenská postava má šancu prežiť. Áno, aj V-R-A-H pozná pravidla. Slabiny Ghostfacea. Na rozdiel od Myersa alebo Jasona má Ghostface slabiny. Nie je nesmrteľný, dá sa zraniť, môžeš ho zraziť,
odrieť, zhodiť zo schodov. Ale pozor, práve to ho robí nebezpečným. Keď spadne, neznamená to, že je koniec. Ghostface versus iný hororový zabijač. Michael Myers, tichý, pomalý, nezastaviteľný. Jason Voorhees, brutálna sila. Ghostface, rýchlosť, myseľ, manipulácia. Ghostface nie je monštrum. Ghostface je človek s maskou a plánom. Záver. Ghostface je dôkaz, že horor nemusí mať nadprirodzené bytosti, aby bol desivý. Stačí maska, nôž, telefón a niekto, kto sa rozhodol, že z teba spraví ďalšiu scénu filmu. Tak ľudia, toto bolo celé video. Dúfam, že sa video páčilo. Nezabudnite zanechať like, odber a zvonček. Náš ďalší cieľ po 100, čo sme teraz dosiahli, je 500 odberateľov. Ľudia, ešte raz vám ďakujeme za tých 100 odberateľov. Nečakali sme, že to hitneme takto, no dá sa povedať, že skoro. Očividne sa vám naša tvorba páči, my sme za to veľmi radi. A dáme 50 lajkov na ďalší diel.